Dámy a páni, je mi veľkou cťou podpredseda strany Život, pán Štefan Zelný, ktorý nielenže dlhé roky pôsobí v zdravotníctve, ale nie je to len teoretik, je to praktik, pretože je aj na čele nemocnice, ktorá je dosť veľká v Žilinskom kraji. A ja som rád, že ho môžem privítať práve preto, lebo by som veľmi rád sa pobavil o tom, akom stave je zdravotníctvo na Slovensku, pretože zo všetkých strán, najmä po covide, počúvame, že tá situácia je úplne katastrofálna a že to, čo sa očakávalo, že všetky tie oddialené operácie, vyšetrenia a tak ďalej, že sa nejakým spôsobom budú dobiehať, tak počúvame zo všetkých strán, že opak je pravdou, pretože medzi tým klesol počet zdravotníckého personálu, klesol počet lekárov. Mimochodom, od minulého týždňa vieme, že aj tí, ktorí zostali, tak sú v de facto štrajkovej pohotovosti, hrozia masívnymi výpovediami. No a naša vláda uniká do všetkých problémov naokolo, rieši celosvetové problémy, aj to je otázka, či ich rieši, alebo skôr komplikuje. Ale to, čo proste realita je, že vláda je tu na to, aby riešila problémy ľudí. No a to, čo treba urobiť, sa pobavíme skôr teraz. Takže Štefan, vítaj. Ďakujem. A moja veľmi taká mediarize jednoduchá otázka, možno najkomplikovanejšia, ale o to je taká na telo. V akom stave je dnes slovenské zdravotníctvo? V akom stave je v porovnaní s tým, čo tu bolo možno ešte 2-3 roky dozadu? A najmä v akom stave je, keď sa porovnáme s krajinami, s ktorými sa môžeme porovnať, ako je Maďarsko, ako je Česká republika, čo je asi logicky. Áno, mnohí sa pýtajú, je tá peňazí do zdravotníctva a teda niektorí tvrdia, že je málo, zase vláda nás presvieča, že peňazí je fantasticky veľa. No, treba si najskôr povedať, aké zdravotníctvo chceme mať. Chceme ho mať na úrovni Indie, alebo aspoň ako Česká republika. A tam sa potom dostávame k tomu, koľko by teda to zdravotníctvo malo financií dostať. Treba povedať a veľmi objektívne, že zdravotníctvo je dlhodobo podfinancované a narastá skrytá zadlženosť. Čo to je? Nemocnice sa nerekonštruujú, neopravujú staré okná, staré podlahy, stará prístrojová technika. A tento dlh stále a stále sa nabaluje a narastá. A financie, ktoré do zdravotníctva idú, absolútne nepokrývajú zákon, z ktorého má občan nárok jednak z ústavy a potom z ďalších zákonov na zdravotnú starostlivosť. Pretože ústava garantuje občanovi bezplatnú zdravotnú starostlivosť, ale pozor, v rámci povinného zdravotného poistenia. A okrem toho ďalší zákon hovorí, že máme riešiť podľa najnovších poznatkov vedy a doby. A ja do toho skočím, ty si mi povedal pred chvíľou, že skoro 80% výdavkov nemocníc na severe, myslím, Slovenska, idú iba na mzdy. K tomu sú ešte elektrina, voda, plyn, kúrenie. To znamená, že koľko zostáva z toho bežného rozpočtu na vyšetrenie, na operácie, na zdravotnú starostlivosť? Ide to všetko už len na dlh? Alebo... Áno, a toto je veľmi, veľmi správne si to poznamenal, že áno, to, čo hovorím, že nie sú v súlade zákony, ktoré hovoria o tom, čo by zdravotnícke zariadenie malo robiť s tým, koľko dostáva finančných prostriedkov. A jeden teda problém je aj to, že je tu nejaký mzdový automat. Čo je veľmi správne, pretože tá práca v tom zdravotníctve je jednak fyzicky, psychicky veľmi náročná. A teda tí zdravotnícki pracovníci si zaslúžia, aby boli odmeňovaní vzhľadom na ich prácu. Ale treba zase na druhej strane povedať, že vláda sa tvári tak, že veď sa vám zdvíhajú platy, ale není to v súlade s rozpočtom, ktorý zdravotníctvo dostáva. Keď porovnám napríklad rok 2021, tak rozpočet, napriek tomu, že vláda mala informáciu, že na konci roka 2021 sa nezaplatené faktúry pohybujú okolo 680, okolo 700 miliónov eur, napriek tomu, že sme vedeli, že ide mzdový automat, že sa budú zvyšovať platy všetkých zdravotníckych zamestnancov, napriek tomu, že vláda vedela, že nastupuje inflácia, navyšovanie cien energií, liekov, spotrebného zdravotného materiálu. A predstavte si, v tom rozpočte je navýšenie oproti roku 2021 o 1 milión eur.
No tak s týmto sa predsa, a to už sme vedeli, že v roku 2021. Takže inflácia bude minimálne 10%, to znamená, áno, všetko povie 10% viac a oni prihodili jeden... Tak ten 1 milión to je... A ešte povedia, že keď vidia, že sa navyšoval dlh, nezaplatené faktúry, že máme z toho ešte ušetriť. No tak to proste sa absolútne nedá. To je urážka. A ak zdravotnícke zariadenie, ak nemocnica dáva viac ako 65% náplaty, nemôže fungovať. A dneska nemocnice majú tak, že zaplatia mzdy, zaplatia energie a už nemajú ani zaplatenie odvodov do sociálnych a zdravotných poisťovní. To je čistá katastrofa. Takže tých 350 miliónov napríklad z 300 by sa hodilo na... No, keď to porovnám, keď si sa pýtal, že teda aká je úroveň poskytovania, ak by sme chceli ísť aspoň na úroveň Českej republiky, čo sa porovnať dá, pretože nechcem sa porovnávať s Rakúskom, s Nemeckom, lebo tam zase sú celkom iné daňové odvody, iný nákupný košík, iné platy, ale s Čechmi porovnať sa môžeme. No ak Česi dávajú do svojho zdravotníctva o viac ako 60% viac, ako Slovenská republika, no tak sa to zákonite musí odraziť na úrovni a dostupnosti poskytovania zdravotnej starostlivosti. Myslím, že Češi dávajú 18 miliard, nie, ročne. Áno, ako Česká republika. My dávame republika. 5 miliard niečo. Áno. To znamená, keby sme to prerátali na počet obyvateľov, tak aby sme boli adekvátne, áno, na tom, tak by sme mali dávať 9 miliard. To znamená, okolo... že sme 4 miliardy pod Čechmi. Minus 3,6 miliardy 3,6. Máme menej oproti Českej republike. A teda treba povedať, že my nemáme veľké oči. Tí slovenskí zdravotníci žiadajú len dofinancovanie na úrovni 300 miliónov. A tu je teda proste obrovské nepochopenie a stále sa doťahujeme o tom, že koľko vlastne peňazí chceme. Hoci ak chceme mať zdravotníctvo na úrovni aspoň ako je Česká republika, tak mali by sme dostať cez 3 miliardy navyše. K tomu. A dnes, keď niekto dodáva do zdravotníctva, podľa teba robí tak s vedomím, že mu nebude zaplatená faktúra na čas? No, áno, podľa mňa sú si tieto firmy toho vedomé a otázka je zase postavená tak, alebo teda odpoveď. Tie firmy asi prestanú dodávať. A zdravotníci nebudú mať s čím robiť. Totiž to nebude obväzový materiál, nebude šicí materiál, nebudú lieky. Toto sa proste do nekonečna nedá tlačiť a my sa nemôžeme tváriť. Viete, vedie farmaceutická firma a to je jej problém. Treba si povedať, že aj tam sú predsa ľudia a rodiny, tí, ktorí rozvážajú na tých dodávkach, na autách rozvážajú tovar. Niekto tam musí ten tovar prebrať, niekto ho musí vyskladniť. Čiže ak nezaplatí zdravotnícke zariadenie, no tak tá firma nemá potom ako zaplatiť tých ľudí, ktorí sú u nej zamestnaní. A teraz je taká situácia, že v podstate sa podpisujú nové zmluvy, mali by sa podpisovať, nie, v tomto období s poisťovňami. A tam je aká situácia, pretože informácie sú, že veľmi sa do toho nechce ísť zdravotníckym zariadeniam. Zase musím povedať, aby to bolo popravde, my sa zbytočne handrkujeme so zdravotnými poisťovňami. Zdravotná poisťovňa musí hospodáriť tak, aby mala vyrovnaný rozpočet. Veď spýtam sa, a keby to bolo víťazstvo pre koho? Keby si poisťovňa teraz ktorákoľvek zobrala pôžičku, ja neviem, 100-200 miliónov, aby uspokojila ten dopyt, ktorý je, a na budúci rok začne tú pôžičku predsa splácať. To si musíme byť predsa všetci vedomí, že to je tak ako predsa, aj keď si niekto zoberie pôžičku na dom, tak musí vedieť, že budem to splácať x rokov a o to bude mať menší teda príjem. Teda v našom záujme všetkých zdravotníkov je, aby tá poisťovňa robila, alebo aby hospodárila s vyrovnaným rozpočtom. No ale chyba sa stala na začiatku. Teda respektíve pri schvaľovaní štátneho rozpočtu, že to, čo som už spomínal v tom začiatku. Vedeli sme, že ide nárast platov, vieme, že ide inflácia, nárast všetkých cien a napriek tomu toto vláda nezohľadnila. A pritom peniaze na to boli, alebo mohli byť, len absolútne nezmyselne, musím povedať, sa nezvládla pandemická situácia. Nezmyselne sa kupovali antigénové testy, ktoré len spôsobili ďalší výbuch infekcie, pretože ak povie Svetová zdravotnícka organizácia, ak povie výrobca, že antigénové testy sa nemajú používať na screening a mali byť použité v zdravotníckych zariadeniach, aby oni v rámci diferenciálnej diagnostiky si mohli urobiť rýchlejšiu diagnózu, ale antigénové testy boli už boli určené pre príznakových pacientov. Vyhodené peniaze do luftu. Áno. Veď na to peniaze chýbajú. Na to,
Vieš, na to nemusí byť niekto vzdelaný, poviem, v zdravotníctve, aby pochopil jedno, že toto ochorenie sa prenáša vzduchom. A ak dneska urobím komukoľvek test, a to je jedno, či antigénový alebo PCR test, to je momentálny stav. A zároveň momentálne to nemáš. Odídem od, z toho testovacieho miesta a môžem sa nakaziť. A my sme dávali, teda my, vláda zabezpečila, alebo povedala, ak sa otestujete, týždeň máte papier, že ste negatívni. No tak takúto sprostosť, teda naozaj to je niečo neskutočné. Vyhodili sa peniaze, nakúpili sa vakcíny za obrovské peniaze a teraz zistujeme, že sú preexpirované, alebo hrozí preexpirácia, tak ich veľkodušne, lebo sme takí bohatí, tak ich darujeme. Tak ja sa pýtam, je tu nejaké plánovanie, je tu nejaký systém ekonomiky? No toto, čo proste táto vláda robí, to nie je amatérizmus, to je niečo, čo zrejme asi vo svete nemá obdobu. A peniaze, ktoré sa mohli použiť teda pre zdravotníctvo, takto sa nezmyselne vyhodili vonok. Tak to už je priam také záškodníctvo zo strany vlády. No ale teraz sme vo fáze, že lekári hrozia výpovediami, sú v štrajkovej pohotovosti. O čo lekárom vlastne ide? A čo si myslíš, že by musel okamžite minister urobiť, aby odvrátil vlastne ten kolaps? No okamžite dofinancovanie. Jasné. Takže tých 300 miliónov. Najväčší problém je v tom, a je obrovská nervozita medzi zdravotníckými pracovníkmi na oddeleniach, medzi oddeleniami, medzi zdravotníckými zariadeniami, pretože tie zdravotnícke zariadenia sa bránia. Majú im prísť pacient, preložený, poviem, na vyššie pracovisko a teraz nemáme na to peniaze, čím ho budeme liečiť. Čiže je obrovská nervozita. A tí ľudia už aj nie, že platí. Platí jedna vec, že susedné krajiny sú na tom v podstate lepšie vedia ohodnotiť zdravotníckych pracovníkov, preto tí lekári, mnohí a najmä mladí, odchádzajú do zahraničia. Veď to sme chceli, aby teda trh, keď je, tak samozrejme, že pôjdu tam, kde majú lepšie podmienky. Ale to, čo je najpodstatnejšie, ľudia nemajú adekvátne prostriedky k tomu, aby mohli toho pacienta liečiť na úrovni doby. A sám to zažívam na vlastnej kožičke, keď mám tomu pacientovi povedať, že to nemáme, tamto nemáme, alebo nedostane. Teraz poisťovňa povie, neschválime liečbu. I nakoniec prichádzajú pacienti z Ukrajiny, ktorí majú schválenú onkologickú liečbu, takú, kedy ešte ani na Slovensku tá onkologická liečba nie je schválená. Ale zrazu sa všetko naháňa, lebo ten pacient z tej Ukrajiny tú liečbu musí dostať a poďme všetko urobiť preto. Ja sa pýtam, kde sú naši pacienti? Naši si nezaslúžia inovatívnu liečbu, ktorá im predlží zásadným spôsobom život. A dá sa povedať, že táto vláda úplne rezignovala na zdravotníctvo? Táto vláda mala v programovom vyhlásení veľké sľuby. A ľudia im uverili. A to je celý problém, aby si ľudia aj v budúcnosti uvedomili jedno a zvážili, kto im čo slúbil a kto čo splnil. A bohužiaľ, táto vláda momentálne, ja si myslím, že to robia z nevedomosti, lebo viete, ak sa nikto do toho nevyzná, tak čo chcete od neho, aby našiel aké riešenie? Ďakujem pekne.